základnými cvikmi, ktoré ti posilnia hlboký stabilizačný systém, zaktivujú svalstvo na začiatok svojho cvičenia. A ten hlboký, to je ktorá časť? Hlboký stabilizačný systém sú svaly, ktoré nám držia chrbticu. Keď si predstavíme nejaký bedrový pás alebo nejaký korzet, ktorý nás drží v spriamene, tak práve tieto cviky nám posilnia a udržia tú chrbticu bez toho, aby sme mohli používať nejaké iné pomocky. Ako prvý cvik je zaktivovanie bránice a dýchacích svalov, čiže je dôležité správne dýchanie. Tak poďme si ukázať. Úplne jednoduchá fáza cvičenia je ľahu na chrbte. Samozrejme tieto aktivácie týchto brušných svalov, je to priečný brušný sval, transversus abdominis, si posilníš buď tým, že sa zhlboka nadýchneš a pri výdychu sa snažíš ako keby aktivovať celý spodný chrbát, zatlačíš do žinienky, udržíš. To je bez tej medzery dole? Áno. Čiže vlastne túto oblasť pritlačíš dovnútra. Pre začiatočníkov je veľmi dobré, aby si tam položili ruky a snažia sa nádych a s výdychom vťahujem pupok smerom dole. Udržím a uvolním. Druhé, s pomocou overballu, čiže takejto lopty, keď si ju dáme pod oblasť pánvy, už len tým, že ju budeš mať pod chrbticou, tak ťa to vychyluje aj to nestabilné. Snažíš sa vydvihnúť nohy hore a udržať tú stabilitu. Mierne vydvihnúť hlavu hore, tým si aktivuješ aj priamy brušný sval a udržíš. Snažíš sa v tejto polohe voľne dýchať. To sa dá? Áno, to sa dá. A čo najmenej napínať tie krčné svaly, tak ľahko zdvihnutá hlava hore. Samozrejme, keby to bolo ťažké, tak si položíš hlavu dole, uvoľníš dlaňami hore. Snažíš sa tam mať kontakt s tou loptou, pevne ju tam mať. A môžeme nádych a s výdychom len vystraží jednu nohu dole. Udržíš a vrátiš späť. Áno? A znova skúsime. Noha dole a nádych späť. Dole je výdych? Áno. S výdychom idem dole. A nádych. Snažím sa dýchať znova do tej oblasti brucha, kde máme bránicu, hlavný stabilizačný sval. Snažíme sa, keď ideme smerom dole, alebo snažíš sa, keď ideš smerom dole, aby si stiahol aj pánové dno. Čiže ako keby si udržal moč, hej? Všetky tie sfinktery stiahne. Takže ideme s výdychom a nádych späť. V tej polohe dole ostať väčšinou také 3-4 sekundy, aby sa nám to stihlo aj pekne zaktivovať a pomaličky uvoľňujem, vrácam späť, aby tie svaly dokázali aj tomu uvoľneniu troška precítiť. Trochu teda zadýchalo. Áno.